Čaute decka, moje meno je Richard Večka a vítajte v ďalšej epizódke zo série Frisky Know-How alebo Frisky Basics, kde v podstate by som vám chcel uviasniť nejaké základné triky, aby ste sa ich vedeli naučiť aj doma, eventuálne bez nás a bez kempov a aby ste prišli na kemp napríklad už vyjazdení alebo podobné. Takže a mohli by ste sa vzdelávať ďalej, takže dnešný trik bude backside 271, čo je v podstate backsideová otočka z prekážky o 280 stupňov a môžeme si to ísť teraz vidieť. Predpokladáme, že už máte vybrané prekážky, ukážeme si to úplne od základu na obyčajnom boxe, kde v podstate vám ukážem, ako sa zaprieť a v podstate potom sa presunieme ďalej na rail a naučím vás to aj z railu, takže poďme na to. No takže predpokladáme, že ste naskočili na tú prekážku, nohy na šírku ramien mierne od seba a pri tom backside ide o to, že v podstate jemne sa navážite na zadnú nohu, aby ste to prednou sa mohli vnútornou hranou zaprieť o tú prekážku a použite ramena do toho odrazu, hej, takže naskočím, ložem sa a na konci zatlačím na tú vnútornú hranu a rukami sa roztočím a odkrátim. Pardon. Takže, ak máte zvládnutý takýto rovný prejazd, tak v podstate môžete sa sústrediť na ten backside. Takže ešte raz, naskočiť, váha jemne na zadnú nohu, zapreť sa to prednou hranou, ale fakt sa o to oprieť a rukami si pomôcť pri tom odjazde, odskočiť a pekný dopad, náš štýl, chcem vidieť pekný dopad ruky pri tele a podobne, jo? Dobre, ďalšia rada pomedzi to, keď budete niekde stať v snowparku alebo podobne, nikdy nestojte takto, dobre? Na rozjazde, tu sa nestojí. No a takže ďalší nejaký level tohto triku, keď už to budete zvládať na nejaké také ľahké prekážke, môžete sa posunúť ďalej na nejaký rail. Rail je so skrytovým nájazdom, ako ste si mohli všimnúť, to znamená, že tie nájazdy sú trošku nižšie a sú vedľa toho railu. V podstate ten nájazd spredu sa už skoro vôbec nepoužíva, takže najlepšie je, keď sa to naučíte z takéhoto nájazdu. Keďže sme v 3000, tak to šlapanie dáva trošku zabrať, ale aj o tom je tento sport. Takže, čo ste teraz mohli vidieť, je nevydarený pokus o backside 27 out, ako ste si všimli. Neodržal som na tom balans a spadol som z toho railu trošku skorej, alebo teraz sklzol ma z toho railu trošku dozadu na stranu. A v tomto prípade by ste, napríklad toto sa určite stane, keď sa to budete učiť, v tomto prípade by ste nemali panikári a násilu tam nejako tlačiť, ten proste trik je to najde, kľudne proste len odskočte dozadu, dopadnite na switch a kľudne dajte do toho nejaký pekný štýl, nesnažte sa mať proste ruky takto, hej. Nevyzerá to dobre, snažte sa mať ruky pri tele. Keď tento trik budete mať ako tak zvládnutý, môžete skúšať aj rôzne variácie, čo je napríklad nájazd z druhej strany. Toho railu, alebo nájazd pozadu a skúšať tento trik, alebo napríklad skúšať si ten trik a spraviť ho trošku skorej, čo by znamenalo, že by ste spravili backside switch-up. Dobre, keď to budete mať zvládnuté na takéto prekážke, malej, krátkej, môžete sa zase posunúť oľa bližšie, čo je ďalšia prekážka, dlhší rail, tiež streetový nájazd. Tento trik je veľmi jednoduchý, ale ide o to, že v hlave sa vám zdá ťažký, pretože preskakujete, v podstate prehadzujete špičky cez ten rail, čo znamená, že by ste mohli eventuálne v jednom momente chytiť niečo, čo by ste nechceli, ale ako náhle sa v podstate chytíte tú osu, ako náhle sa budete vedieť roztočiť tými rukami, tak vám to príde ako veľmi jednoduchý a zábavný trik. Check and they run their mouth. Ferrari Bulls
ďalší level tohto triku, ktorý môžete vyskúšať, je backsideová otočka až 450 stupňov, trik sa volá backside 4 out. Takže na tejto prvej prekážke si ukážeme backside 2 out. A hneď na druhej prekážke pôjdem backside 4, dáme to v jednej line, tak uvidíme, či to ide. Takže, ak ste došli až sem na koniec videa, tak ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak by ste mali nejaký nápad, že čo by som mal pre vás natočiť, alebo čo by ste chceli vedieť, tak mi to napíšte dole do komentárov. A samozrejme, nezabudnite kliknúť na like, share alebo subscribe. A teším sa na vás zase na budúce. Díky, čau. Nigga, my mom blow that kind of cash, nigga. What you talking about? Pound bottles and shit. Groceries, food. You know I kill any motherfucking song that I go on. And now I'm gotta count the money that I spend 'cause I get